Ruská federácia napadla Ukrajinu na základe vykonštruovaných dôvodov. A čo je najdôležitejšie v tejto veci povedať je, že týmto napadnutím Rusko hrubo porušilo medzinárodné právo. Smer sociálna demokracia rázne odmieta použitie agresívnej vojenskej sily na dosiahnutie týchto ruských cieľov a považuje ho za hrubé porušenie medzinárodného práva. Vojenská intervencia by bola v súlade s medzinárodným právom, iba pokiaľ by išlo o sebaobranu, alebo pokiaľ by to povolila Bezpečnostná rada OSN. A v tomto prípade prvým neprestrelným faktom zostáva, že Ukrajina Rusko nenapadla. A nepriestrelným faktom 2, že Bezpečnostná rada OSN nikdy také povolenie nevydala. No a z toho vyplýva jasný záver, že Rusko pri vojenskej intervencii 24. februára medzinárodné právo porušilo. A to explicitne a bez šance na akúkoľvek obhajobu.